Teda väčšina z nás je očkovaný už od detstva. Takže čo si teda celkovo myslíte o očkovaní tom už od detstva, ale potom samozrejme, čo sa týka teda tejto pandémie na COVID, ale teda hlavne teraz, čo sa týka teda všeobecne to detské očkovanie. Ja vám poviem úprimne, ja v tomto COVID-e nejak nie, že neverím, ale je to také pochybné a očkovať by som sa nedal. Určite na COVID. Nie. Na COVID, určite nie. Určite nie, lebo môj názor je taký, dobre, dala sa prezidentka, dala sa minister zdravotníctva, hej, ale nevieme, čo im napichli. Hej, jeden hovorí tak, druhý tak, neverím v tom. No. Ja by som sa nedal, určite nie. Na testoch som bol, som aj s pozitívnym, hej, kolega bol pozitívny, ja som bol negatívny už dvakrát, neviem, ako je to možné. A na PCR test, hej. A v minulosti, keď ste boli očkovaní, alebo respektíve preočkovaní, teda z detskej choroby v dospelosti, tak či ste mali nejaké nežiaduce účinky, alebo niekto z vášho okolia, alebo deti, keď ste si dali nikdy očkovať? To nikdy. Voľa, kedy nás očkovali, nie, však dostali sme predvolanie, išli sme po každých 10 rokov či 5 rokov, nikdy žiadny problém nebol. Ani sme nemali žiadne nežiaduce účinky, tak neviem, no. Ale toto by som asi nie. A teda tie naše bežné, čo máme teda povinné očkovania od detstva, tak s tými teda problém nemáte nejaké? Nie, žiadne. Toho sa nebojíte, hej? Toho nie. Tomu veríte? Áno, tomu verím. Uh-huh. Tomu verím, lebo to som zažil už, čo ja viem, 45 rokov. Uh-huh. A s tým som problém nemal. A teda tomuto teraz momentálnemu očkovaniu neveríte z akého dôvodu? Sám si neviem vysvetliť. Taký pocit, hej. Sprostý pocit. Neviem, či ten COVID vôbec aj existuje. Možno, že existuje, umelo vytvorený, hej. Neviem. No. Čo si myslíte o očkovaní tak všeobecne, že vlastne detičky sa očkujú, teda my sme sa očkovali od detstva, teda aký na to máte názor na všeobecné očkovanie? A potom samozrejme aj teda to, čo sa teraz očkuje, ale momentálne teda toto všeobecné. Mám syna zvereného súdom do výchovy, ktorý má 11 rokov. Mám ho zvereného súdom od jeho 11 mesiacov. Pravidelné očkovania som s ním absolvoval, ktoré mal. Ale toto mi príde ako rýchlo varená kaša. Nie je to odskúšané, vidíme aj myslím, že aj keď to médiá nedajú u nás, ale dostanú sa informácie ľuďom do uší, možno aj obrazovú formou, možno len správovú formou, že si to prečítajú, že je to veľmi rýchla kaša navarená. Ja neverím oficiálne týmto veciam, ktoré sa jednajú o samotný COVID, pretože poviem to otvorene, v roku 2020, pred rokom, 26. to bolo včera? Áno. Včera bol rok, ako som mal pracovný úraz a ležal som s jedným pánom v nemocnici, menovať ho nebudem, a ten mi povedal len toľko, že Benjo, poviem ti otvorene, s tebou sa dá porozprávať, lebo keď sa s týmto začnem rozprávať s ostatnými ľuďmi, tak na mňa budú volať psychiatra. Ten človek mi v tom čase povedal, tento rok 2020 a toto všetko, čo sa okolo toho začína rozhýbávať, bude mať dlhodobú dohru. A pravda to je. Ja tomu človeku verím. Myslím si, že toto očkovanie nie je to správne pre ľudí, pretože máme ďaleko inakších možností riešiť tieto zdravotné veci. A poviem to takto, žiadna kaša sa nie je tak horúca, aká je. Chcelo by to čas. A nie je takto ľudí nútiť do niečoho, čo nechcú. To je všetko, čo môžem k tomu povedať. Väčšina z nás je teda akože očkovaných už v detstve, hej? Tak som sa teda chcela spýtať, že aký je váš názor na očkovanie, takéto všeobecné? Je to pre mňa nová téma, keďže nemám deti, že som sa tým nikdy nezaoberala a neriešila som to. Vnímala som to. To, čo ste vlastne získali vy? Áno, akože tak bolo to tak, vtedy to človek neriešil. Ale doba sa mení a my dúfam, že všetci začínam byť viacej vedomejší, že rozmýšľame, prečo je to tak, čo mám v tom jedle, kam ide ten balík, keď ho pošlem. Proste nad všetkým špekulujeme, ale že trošku ideme za tým, hej, za tým významom. A kde sme boli? Takže vôbec, že čo si myslíte o očkovaní? Čiže vtedy sa to vôbec neriešilo,
neuškodilo nám to asi, čo ja viem. Bolo to proste tak, ale musím povedať, že na základe toho, že sa to tak rozoberalo, ešte teraz mimo korony, vôbec očkovanie, som to riešila so zvieratami. A nedala som ich očkovať na všetko, pretože mi to prišlo logicky nezmyselné. Určité choroby vôbec nie sú a prečo ja mám toho psa nechať na to očkovať. Keďže bývam pri lese, napríklad vôbec nie je besnota. Ale bývam pri lese, tak dobre, hej. Ale napríklad psinka, roky roku cenie. Tak na čo mám nechať očkovať? Tak všeobecne mu veríte, že dôverujete mu, že je to teda správny krok? Aby teda nevznikali teda zase tí, ktoré už vymizli choroby. Myslím si, že človek nemôže urobiť niečo také, že tak a teraz a musíme. Myslím si, že je to veľmi individuálne, veľmi. Nie každý to znáša dobre, alebo každý to znáša inak. Som to zažila aj na, viem, že hovorím o psoch, ale je to to isté u ľudí, že mali veľmi často anafylaktický šok a to neprajem nikomu zažiť po každom očkovaní, hej. Čiže myslím si, že treba k tomu naozaj pristupovať vedome. Je toto dôležité teraz, je to dôležité v tejto oblasti, pre tento druh, pre toho človeka a tak ďalej, s týmito chorobami. Že je to naozaj individuálna záležitosť. A čo sa týka covidu, tak momentálne je to pre mňa. Čo má človek z toho, keď sa zaočkuje? Môže byť nakazený a môže nakaziť. Len bude mať ľahší priebeh korony. To je pre mňa absolútne akože... Myslíte si, že to teda nepomôže vyriešiť tú aktuálnu situáciu s covidom? To očkovanie momentálne, čo sa robí? Určite nie. Akože v akom smere? Nie. Je to podľa mňa živý, jak sa to povie, testovanie na živom materiáli v priamom prenose. Akože, táto vakcína není podložená, dlhodobo overená a... Je to len strach, ktorý ľudia majú. Proste strach. A čo, keď ochoriem, tak ochoriem. A keď zomriem, tak zomriem. A teraz si môžu povedať ľudia, že no, ty nemáš deti, tak akože čo. To není o tom. A ten strach to vlastne robí. Takže snaží sa človek, ja neviem, ja nehovorím, že tí, čo otužujú a dobre jedia, teda zdravo, že ich to minie. Nie je to tak. Ale je to predsa len lepšie. Hej. A keď ju človek má dostať, tak ju dostane. No a čo? A bude mať protilátky a ide sa ďalej. Uh-huh. A keď má zomrieť, tak zomrie. Prečo sa toho tak bojíme? Uh-huh. Akože mne to príde úplne prirodzené. A keď to príjmeme, tak to aj samo odíde. Ono, tá korona tu není len tak. Proste to má význam veľký. Aby sa ľudia konečne prebudili, aby začali pozorovať, vnímať normálne hodnoty života. Ale zase chápem aj tých, ktorí strašne majú radi určité falošné istoty, pretože ináč to nevedia a hrozne sa boja. Ja to chápem, ja to neodsudzujem, ani ten strach.